Saxofón, ja vítajte pri prvom parte na náš nový let's play na hru Scribblenauts Unlimited. Moje meno je Majdo a my sa môžeme pustiť do hrania. Fuck, za som to povedal, nevadí. Už to idem natáčať po 50 krát, dám si štár, nejdem to okecávať. A kto nevie, o čom je táto hra, tak si nechajme túto ukážku. You might not believe this, but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations, only to find Julie was already there, having lunch. They competed like this on adventure after adventure. On one adventure, Julie beat Edgar to the top of a long-lost pyramid. But the treasure she found was an engagement ring. The two of them semi-retired to start a family, and they continued starting that family until they had 42 children. One day, Mom and Dad gave Maxwell and me two amazing gifts. The first was a magic wand that could travel anywhere in the world. The second was the most amazing notebook. This notebook let you write any word in it, and poof! The word would come to life. Tomu, ak ste mohli vidieť, o čom bude táto hra. Our parents were worried about us turning out to be spoiled little brats. So they sent us out to face the challenges of the outside world. On the road to the city, we ran into an old man who said he was hungry. Maxwell made something to give him. But he played a nasty trick. The apple was rotten. Oh, the old man spat it out as soon as he tasted it and was very, very angry. As he cast some sort of magic, he called us spoiled little kids and then disappeared. It didn't seem like anything had happened. But when Maxwell turned to continue down the road, I couldn't follow him. The old man had put a curse on me that was turning me to stone. We didn't know what to do. Luckily, our brother Edwin's farm was nearby. Boy, you should have seen how angry Edwin was. He couldn't believe what we did to the old man and said we probably deserved what we got. Lucky for us, Edwin knew about starites. Starites are magical objects born out of the happiness of others. When you do enough things to make others happy, you will find starite. Hopefully, if Maxwell used the notebook's power for good, he could collect enough starite to remove the curse. Maxwell said, "That's it! I'm gonna go out and do good things for all the people I can find. I'm gonna get all the starites in the world, and I'm gonna make you better, Lily." So Maxwell grabbed his notebook and headed for the door. OK, tak to malo byť všetko. Ešte napravím trochu mikrofón. Super. A hneď ideme za týmto farmárom. FPS-ka je 60, super. A ukážke ste mohli vidieť. Uop, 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 gangam sa. Ale nie. Ukážke ste mohli vidieť, že vlastne my sme boli deti, ktoré išli potom do sveta. Hej, nejdem to opisovať celé. A proste spáchali sme zlý skutok a kvôli tomu nás potrestala táto asi moja sestra z kamenie teraz. No a musíme páchať dobré skutky a dostávať za to tie hviezdy. Ideme sa naučiť hru ovládať, ktorú už ja ovládam, lebo som si to skúšal. OK. Takže je tu prasa, ktoré musíme my vyčistiť. To viem. Som to skúšal asi minulý týždeň, ale to je jedno. No. Je to vo Full HD inak a... Takže zoberieme si notepad, ktorý mám v pravom hornom rohu. A musíme nejaký vecou, ktorou tu napíšeme, vyčistiť to prasa. Použijeme washing machine. Bože no. Tunak na začiatku nemôžeme ešte, ale potom uvidíte soap. Soap. To je mydlo, že? Hej. Tak. Na začiatku ešte nemôžeme vymýšľať rôzne veci. Ale potom už hej. Takže vec odhodíme a dáme ju do koša, nech nerobíme neporiadok, my sme čistotní ľudia. Ja až tak nie, keď sa kúkam teraz na svoju izbu, ale v pohode.
Zoberme to prasa a musíme add adjective, nejakú vlastnosť jej. A máme ho zväčšiť, čiže mu dáme large. A je veľké. Počkaj. Ono je menšie ako bolo predtým. Ja som dal predtým huge a bolo väčšie. No. Mám pomôcť lietať, čiže dáme create a dáme vytvoriť wings. Huge. Huge wings. Čiže krása. A musíme si to dať do baťložku. Toto je rýchlovka, takže to sa nebojím. Hlavne sa teším, čo sa bude diať potom. Lebo tam fakt vaša fantázia robí divy potom. Nie, že robí divy, ale... Proste to, čo vy myslíte, to tam je všetko. Táto hra je perfektná na to, len potrebujete ovládať angličtinu, čo... Tak bude asi veľa strihov, bo ja až tak angličtine nerozumiem. Dobre, myslím, nie som si istý. Ospravedlňujem sa za občasné droby FPS, ale neviem, z čoho to je. Nechcel som to natáčať na 45 FPS, tak som si to dal radšej na toto. Na 60. A keď to možno dám na 50. Uvidím. Lebo nechcem to na 30, lebo tá hra sa mi vôbec nepáči. Teraz použijeme Starring Vision, alebo Starride Vision. A môžeme tu vidieť tohto týpka. A on chce pomôcť, tak môžeme Starride Vision vypnúť. A čo chce spraviť? Potrebuje vodu. Takže to jednoducho napíšeme water a dáme mu ju. No. No, tunak vidíte, že sme niečo pokašľali. Takže, escape. Ešte nie. Escape a reset. Takto si budeme resetovať vždycky levely, keď niečo pokazíme alebo tak. A teraz ideme, nejdeme už jem pomôcť, ale ideme pomôcť najprv jej. A to je jednoduché, musíme dať túto mačku preč. No. Ja som tam predtým normálne vyliezol, ale ja to skúsim teraz harpúnou. Nie, to je obyčajná harpúna, sakra. Remove. Ja chcem ten, ak sa to volá. Tak dám, že lano na harpúne, alebo... Počkaj, ako je lano? Fuckside. No tak tam normálne vylezieme, teraz neviem spomenúť. Zoberme mačku. Ach, takto. Wings. Tak. Nechce sa mi čakať. Jú. Tak, máš to mať. No, začnem na strom kliknúť, ale chcel som to trošku vám zoznámiť vás tou hrou, čo všetko sa tam dá. Dá sa fakt všetko. Dobre. Dobre. Takže teraz ideme pomôcť môjmu bratovi, čiže my sme Max a... No. Počkaj, čo máme robiť teraz? On nám dá za to hviezdu. Ale my máme ísť na Boost Station. Dobre. A ideme do Capital City. Kde bude niekoľko úloh pre nás a my ich splníme, dostaneme za to hviezdy alebo len kúsky hviezd, ako ste mohli vidieť o tej pani, čo sme jej dali mačku. No, kúkneme sa na Starring Vision a vidíme tu hneď prvého typka, ktorý chce pomôcť. I want someone to entertain me. Entertain. Fíha. Neviem, čo je entertain. Nie? Funny big nose. Nice. Dobre. Nie. On niečo chce. Ja neviem čo. Hovorím, že nie som dobrý angličtine. I market legacy. Takže dáme si... Nie, je to odťahovacie vozidlo. Fúha.
Repair tool. Repair tool. Tak nie. Potrebujeme odťahovacie vozidlo. Fíha. Len ja neviem, ak sa volá, tak skúsime tebe pomôcť. Nie. Kto chce najbližšie pomôcť? No ak ty. So ansichtli. Funny. Ja neviem. So ansichtli. Neviem, čo to znamená. Place someone into the phone booth to make a sidekick for me. A ty? Sidekick for me. Takže vylezieme na ňu a ideme ťa zbiť. Ty kokos, moja angličtina je fakt chabá. Ty chceš pomôcť? Jop. Tak čo také. I want to sail across the sea. Pod vodu sa dá ísť dačo robiť, super. Ale on chce odplávať alebo dačo tak, ak som to správne pochopil, takže no. Takto, a ako môžeme otvoriť inak ten, no neviem. Takže nie. Tiny funny balls. Boat. No, tak sme pomohli aspoň jednému. Bon voyage. Super. A on chce iba plávať na mori. To ti nestačí. Ty kokos, ak za mnou bude ten mravec behať, tak ho zabijem. Tak môžete vidieť celú hviezdu, to znamená, že dostaneme za to celú jednu hviezdu. Ty niečo chceš. Create a new fountain for the city. Takže vytvoríme čisto fountain. Fountain. Nie. Huge. Akú? Veľká. Huge. Nice. Fountain. Môže byť? Lol. Nie. Fountain. Huge. Fountain. Keď som jej dal vlastnosť, to znamená, že ona sa hýbe. A som nechcel. Tak. Krásne. S ňou niečo spraviť. Vytvoríme si Rocket Boots. Tak. Len ešte, aby som nezabudol, Remove a Rocket Boots. Notepad adjective a very fast. Nemôžem dať very. Tak fast. Nech ideme rýchlo, lebo inak by sme šli o moc pomenší. Tak. A ja sa hneď vrátim a zistím si, čo je entertain. A ako sa povie odťahovka. Takže za chvíľku som späť. OK, tak ja som späť a viem, čo je entertain, baviť alebo pobaviť. A odťahovka by sa mala povedať to, ak mi to prekladač správne preložil. To. Tak nie, ešte ma napadlo zavolať cups. Girl. Sexy. OK, nie, sakra. Girl cups. Cup. Táto môže ísť preč. OK. To sme splnili to auto, však, jop. A pobaviť, takže vytvoríme proste klauna. Clown. Kauca, clown. Tak vytvoríme funny. Ball. Uptička, poď sem. To sme splnili a teraz ideme krík a teba. To som zabudol kuknúť. Super.
Sou unsigrtli, takže za chvíľku som zaspäť. OK, som späť a teraz som zistil, že to je vlastne mrzký alebo nejaký nezhladný alebo tak a musíme ho nejako napraviť. Čiže... Myslím, že pre začiatok by to aj stačilo a do budúcna určite pomôžeme tomuto typkovi a tomu grafitu. Niečo ma teraz momentálne napadá, ale dúfam, že v ďalších dieloch to už tak nebude. Určite sa budem snažiť hovoriť hlasnejšie, lebo väčšinou ja vždycky moc rýchlo stichnem, čo je môj problém. Ty krava! No. Nič ma stále nenapadá, čo sa týka toho grafitu, tak určite sa pokúsim dačo vymyslieť a ak sa vám videojko páčilo, zanechajte like, ak sa vám video nepáčilo, tak dislike, ak si nechcete nechať už ďalších Scribblenautov alebo Metro, tak odber. Ďakujem za zhrnutie a čaute.